Partizan Bardejov pred novou sezónou posilňuje a do kádra získava viacerých nových hráčov. Treťou oficiálnou posilou futbalistov z Horného Šariša sa stáva Dávid Keresteš, ktorý prichádza z Košíc, kde pôsobil 2 roky. Sezónu predtým hral aj v Bardejove, takže sa vracia do známeho prostredia. Formuje sa to celkom slušne, ale až tie ligové zápasy ukážu, ako sa sformoval tým. Ja verím, že sa to poskladá dobre a že budeme ťahať za jeden povraz. Dávid Keresteš hrá na pozícii stredného záložníka, problému nerobí ani pozícia stopéra. Jeho osobným cieľom je pomôcť Partizánu dosahovať čo najlepšie výsledky. Pomoc klubu nejakým cieľom, ktoré si vedenie vytýči, a hlavne byť zdravý a hrávať čo najviac. 25-ročný hráč podpísal s Bardejovom zmluvu na jeden rok.